Takže čaute, moje meno je slovenský pyrotechnik Gavril a dneska si ukážeme podomácky vyrobený koverček, ako som ho vyrobil, popíšem vám aj túto petardu silnú. Dobre, tak začneme od tohoto tu, čuda malého. Toto sa skladá z 4 ninja petard a jedného čierneho piráta, ale radšej si to položte na stôl, týchto 5 petard. Najprv tie 4 ninja petardy a ešte jedného čierneho piráta, keď chcete to mať také isté ako ja. A potom to jednoducho zalepte normálne. Úplne ľahučké to je, ale toto som natočil video. Obočím od tohoto tu. Som natočil video a som to pofejzil. Viete ako? Vám poviem, že najprv som položil tie mini black petardy, že jedna rada, druhá rada, dobre. Bolo všetko v pohode. Aj keď som išiel lepiť s touto lepiacou paskou, silná celkom, išiel som to zalepiť. A viete, čo sa stalo? Lepil som, ale z druhej strany nič. No tak ja som to chcel otočiť, že a skoro všetky petardy, tie mini black petardy, sa odpojili od tej lepiacej pasky. Chápte tomu? Ja úplne nie. Bolo to vyfejlené. A nechcelo sa mi to strihať, no tak som natočil toto video. Ďalšie, druhé. A potom som to už len dal na tú stranu, kde bola tá páska. A potom som to len omotal lepšie. A ešte to zamotám asi v tomto videu, aby to bolo silnejšie, lebo aha. Nemôže sa kývať, lebo mne sa tak zdá, že to spadne, ale rozletí sa tak kde, neviem kde, a petardy sú vriť. Takže tak. Možno, že tieto tu končeky, neviem už, jak sa to volá. Zapalnú šnúru asi vyťahnem zo všetkých, ale len jedno nechám, aby som to mohol nejak odpáliť, nie? Alebo to mám nechať takto? Neviem, povedzte. Urobím video, že ako to vybuchne, aký to má efekt. Toto. Takže tešte sa. A ešte som vám chcel povedať, že z jednej petardy mi spadol táto zapálna šnúra. Škoda. A ešte sa mi zvýšili 3 mini black petardy. Celkom málo, čo? Takže tak. A ešte by som chcel vám povedať, no nepovedať, ale ukázať moju detskú izbu. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. Vidíte toto, čo teraz ukazujem, ne? Tá malá skrinka. No tak, tam mám nejaké veci, mám tam aj mám tu aj obrazok Golden Freddyho, potom tu mám nejaké knihy, neviem, kde mám tu svoju, Google chalanzi z internetu, možno, že to niekto pozná, napíšte mi do komentárov, či to poznáte. Aha, tu je Google chalanzi z internetu. Potom sa presúvame tu. Tu je moja skriňa. Tam mám... No, toto je kvadrokoptera, ktorú som dostal na Vianoce. Tam hore je kuša drevená. Toto som si kúpil z neviem kade. A tam mám ešte Lego a neviem čo. Potom tu mám nejaké knihy, už neviem aké. Tu mám potom nejaké CDčka z tých, jak sa volí,
rozprávok. Potom tu mám hodinku vytváram motorky. To je tak asi všetko. Ešte tu mám nejaké veci. Však to vidíte, nemusím to komentovať. Aj tu mám nejaké veci, blbosti. A ešte aj tu mám blbosti. Dobre. Tu mám oblečenie. Tu mám tiež oblečenie. Tu mám bikiny. Košele aj bundy a neviem čo. A tu mám nejaké tie blbosti. Ale to sa mi nechce vyberať. Niekedy robím video. A vraciam sa. A vidíte ešte tam ten dom. To je môjho kamaráta. Dobre. Tak. Dobre. A ešte by som vám chcel povedať, že teraz natáčam na mobile. A chcel by som kameru, ktorú by mi možno, že kúpila mama, neviem, na narodeniny. Alebo si ju kúpim sám. Rozporím, že si našetrím. Takže tak. Toto bude na tento diel. To bude asi stačiť. Je to dlhší diel, lebo som ukazoval toto tu. Aj toto tu. Ešte aj izbu, takže už by to aj stačilo a vidíme sa pri ďalšom videu a ešte som vám chcel povedať, že chcem, aby ste dali aspoň nejaké lajky, keď sa vám to páči, a napíšte mi do komentárov, že čo by som mal natáčať, čo som nám teraz alebo na čo také. Čaute.